milosti, plné pánstevo, požená si medzi ženami a požená je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, Boha si vždy vieš, ty by teraz vyvodili všetci veci, iba jedno pred. A je milostia. Žišli sme sa tu, aby sme spojili tento zväzok manželský. Bože, všetko stvorenie. No, Bože, všetko stvorenie. Prosím pre teba. Prosím pre teba. A pre moju nastavujúcu Izabelu. A pre moju nastavujúcu Marianželu. Je pred Bohom sľubujem. Je pred Bohom sľubujem. Že si ju budem ctiť. Že si ju budem ctiť. Chudobe i bohatstve. Chudobe i bohatstve. Amen. Amen. Bože, všetko stvorenie, Bože, všetko stvorenie, prosím teba, prosím teba. A sľubujem pred Bohom, a sľubujem pred Bohom, že si budem ctiť, že si budem ctiť. Bohatstve i v chudobe, bohatstve i v chudobe. Amen. Odpočítajte vechtelo, aby ti svieti, Pane, a smrtov vešti, že ti svieti. Na veky, amen. Pán Bosov. Mrý čaj. Mrý čaj. Mrý Takže týmto vám spájam. Mrý čaj. Takže týmto vám spájam za ženu a muža. Môžete sa pobožkať. Pobožkaj! Pobožkaj! Maša, pôvna, pôvna! Aký len kala Angustura? Aký len ty? O, môžeš to dať vidieť? Keď si kapsala, keď si idú. Aký len Bibi? Čajori Muri. I Boh náš milostivý vysníva naše priekory, i dušu naši živí pre večného človeka, i prišiel do z neba tak tajomne starý Jezusa, i obetoval sa seba. I s Božom ovce, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Vybaže našemu Múci Boh, Otec i Duch, i Duch Svätý. Pán Boh zapáči. Prešli sme, Pane Mester!